60 seconds. One. Go. Ruhe. Schneller. Tento rok sme sa rozhodli zorganizovať veľkú medzinárodnú akciu, čo sa nám aj podarilo. Vyšlo nám v ústretí mesto Šala a ich futbalový klub. Čiže sme tu na 2 futbalových ihriskách v nádherných priestoroch. Je tu 5 športov, počasie nám vyšlo a v podstate 300 našich účastníkov sa teraz kmolí popri váhu a na týchto 2 futbalových ihriskách, kde máme 3 súťažné plochy. Ten, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, time.